Ahojte, vítajte pri ďalšej gitarovej lekcii. A v dnešnej lekcii si zodpovieme možno pre vás triviálnu otázku, ale je to otázka, s ktorou sa často stretávam, tak som sa rozhodol natočiť túto lekciu. A teda je to otázka, či treba pri cvičení a hraní na gitare sedieť alebo stáť a aké sú plusy a mínusy jednotlivých týchto polôh. Takže poďme sa na to pozrieť, čo si ja o tom myslím. Samozrejme, keď natáčam teraz túto videolekciu, tak pri gitare sedím. A takisto aj keď učím študentov, tak pri gitare sedíme. A to však neznamená, že sedím pri gitare, keď cvičím na ňu, alebo keď na ňu hrám. Čiže môj osobný názor je, že je lepšie pri gitare stať a tých dôvodov je niekoľko. Keď sedíte pri gitare, čo sa deje je, že vaša tendencia začať sa krčiť ku gitare, ohýbať čeliako a byť v nesprávnej polohe tela je oveľa väčšia ako keď stojíte. A to hlavne preto, že si vlastne viete pomôcť niektorými hmatmi, hej? Čiže keď mi nejde nejaký bare akord chytiť poriadne, tak sa celý tuto k tomu skrútim, dám celé rameno dole a tak si pomôžem, akoby pomôžem, hej? A potom vlastne mi to síce znie čistejšie, ale som v takejto nejakej divnej polohe, ktorá krátkodobo je možno v pohode, ale z dlhodobého hľadiska, ak plánujete hrať roky, tak toto určite nie je v pohode. A tie problémy sa budú neskôr nabalovať. Hej? Čiže všetky tieto veci, ktoré pri sedení vznikajú, tak sa zdajú ako pomôcky, ale v skutočnosti pomôcky moc nie sú. A to držanie tela pri sedení vlastne na gitare, pri sedení s gitarou nie je moc dobré. Hlavne keď si zoberete akustickú gitaru, ktorá teda dosť odstáva od tela, hej, a celé je to také nejaké nemotorné ten nástroj, takže nájsť si k nemu správnu polohu posediačky sa dá rôznymi spôsobmi, no a keď sa začnete krčiť a tak ďalej, tak to nie je úplne ideálne ani pre vás, ani pre vašu techniku, pretože vy potrebujete nechať pracovať vašu ruku a nie vaše telo. Čiže teraz sa samozrejme nepostavím, lebo by som bol mimo záber. Ale keď sa postavíte, tak vlastne gitara visí na vás. Čiže ako náhle sa skrčíte, gitara vám odchádza. Hej? Čiže čo z toho vyplýva je, že jednak máte lepšie držanie tela, postojačky, a jednak vaša ruka musí viacej pracovať. Hej? Čiže ako náhle nemôžem použiť to, že sa krčím, tak sa musí ruka nájsť takú polohu, v ktorej proste jednotlivé hmaty viem zahrať. A teda viacej pracuje jednak natiahnutie ruky, jednak technika, jednak sila v ruke a tak ďalej. Hej. Čiže ľudia často, tí, ktorí sú nie zvyknutí stáť, tak keď sa prvýkrát postavia, tak je to pre nich, ako keby to bolo niečo úplne nové. A čo je vlastne, prečo sa to stane, je to, že vlastne zmení sa celá geometria toho hrania a pripadá vám to úplne, že to niečo úplne iné. Hej, po sediačky je tá gitara pravdepodobne kúsok vyššie ako po stojačky a tak ďalej. Čiže ja keď cvičím postojačky 95% času a tých 5% si sadnem, keď ma buď nohy bolia, alebo napríklad keď pracujem na počítači, že niečo odpočúvam sluchom a potrebujem proste pracovať s klávesnicou, tak vtedy sa mi nechce stať, ale väčšinou keď už cvičím, tak teda stojím celý čas. A samozrejme pri sedení je možno výhodnejšia táto klasická poloha, kde vlastne, toto sa to na tom gauči ani moc nedá, ale kde vlastne jedna noha by bola vyššie, kde tu máte určite teda zdravšiu polohu tela. A ja osobne tak moc dlho nevydržím, takže je to na vás, ak je to aj veľa metalových gitaristov, tak sa dáva, čiže je to na vás, môžete vyskúšať, či vám to bude fungovať. Ja si tam prípadám moc strnulý, moc mi tá poloha nevyhovuje, takže to nie je pre mňa, radšej sa postavím a cvičím tak. No a to výhoda toho statia je aj v tom, že väčšina koncertov sa hrá postojačky, takže v princípe sa pripravujete už aj na to, keď budete raz vystupovať. Hej, takže to je tá hlavná výhoda, že cvičíte tak, ako budete vystupovať a nie, že budete cvičiť po sediačke a potom sa postavíte a zistíte, že je to všetko inak. Ak s tým chcete začať, s tým stáním pri cvičení, tak začnite samozrejme veľmi jednoducho, vždy na 5 minút sa postavte, vyskúšajte si, aké to je. Ak máte gitaru moc nízko, tak si ju dajte na začiatok vyššie, postupne ju spúšťajte nižšie
a ruka sa prirodzene bude vám naťahovať a bude pracovať, takže časom ani si vlastne nebudete vnímať ten rozdiel medzi sedením a stáním pri gitare. Tak, to bolo všetko pre dneska a dúfam, že som zodpovedal túto otázku dostatočne jasne a vidíme sa čoskoro pri ďalšej lekcii. Majte sa pekne a čaute.